Čaute, motorové diváci. Pozdravujem vás tento krásny jesenný deň. Práve na deň ako je tento som čakal na to, aby som si mohol vyskúšať nové BMW R18. Tak toto video bude hlavne o jazdení na tejto motorke. Ak ste nevideli, odporúčam, pozrite si to prvé video, kde som tú motorku detailne predstavil so všetkým, čo k tomu treba. To video vám nalinkujem tu. Nedá mi ale na začiatok to len takto v skratke povedať, o čom táto motorka je, a to je, priatelia, tu. BMW postavilo najväčší boxer v histórii, máme tu 91 koní, 158 Nm, ale už od 2000 otáčok 150 Nm k dispozícii. Obrovský motor, boxer, dvojválec, OHV rozvod, tyčky priznané, brutálny retro design inšpirovaný tou R5-kou a vlastne, čo sa toho týka, celý dizajn tejto motorky, plný elektronický paket, naklonové ABS-ko, trakčná kontrola, samozrejme žiletky, zvoliteľného vyhrievané rukovete, zvoliteľného, spomeniem napríklad elektronickú spiatočku, veľmi užitočnú vec, máme pohon zadného kolesa odkrytým kardanom a dobrý brzdný systém a čo sa tohto týka, chvála Bohu, pekný analogový budík. To je úplne v skrátke táto motorka. Koho zaujíma viacej, odporúčam to prvé video. Začnem teda manipuláciou s touto motorkou. Napriek tomu, že tá hmotnosť je ďaleko nad 300 kg, trošku ju cítite, keď tú motorku dvíhate z bočného stojana. Ten bočný stojan má inak ten systém, že ako sa o ňom motorka oprie, tak sa zaretuje a nedá sa zaklopiť, čo pri takejto motorke je určite výhoda. Inak ale Bavorák ťaží z toho, že má jednoducho boxer motor a že tá váha a to ťažisko je položené nízko, takže na mieste sa veľmi dobre ovláda. Dá sa v pohode na mieste aj potlačiť, dá sa s ním jednoducho manipulovať pri nejakej tom pohybe pred garážou. Keď sa chcem otočiť, mám toto sedlo, mám tu ten priestor také vyhnuté, že sa viem do toho zaprieť a viem si tú motorku aj cúvnuť, aj ju potlačiť dopredu. Za príplatok je tu samozrejme elektronická spiatočka, tu som ukazoval už v tom predchádzajúcom videu. Reálne si myslím, že je to dobrá, užitočná vecička, hlavne keď budete stať niekde napríklad že dole kopcom a potrebujete vlastne vycúvať do kopca. Na manipulácii na miesto som si bez problémov vystačil, aj bez nej. Poďme teda už jazdiť. Vyrazil som z predajne a bola tam prepnutá mapa Rain. Viete, že nie som úplne fanúšik týchto palivových map, že na tých motorkách väčšinou to hneď prepnem do tej, rýchlo to prebehnem, potom to prepnem do tej najsilnejšej a vozím sa. Tuto musím uznať, že tá mapa je naozaj, že fajn, ale nenazval by som ju Rain, ale nazval by som ju, že mega pohoda. Tá motorka funguje strašne jemne ide za plynom, za matovo. Tá motorka prišla na jeseň v takomto najlepšom čase pre mňa. Jeseň je pre mňa obdobie, kedy aj na všelijakých iných motorkách mám jednoducho chuť jazdiť si pomaličky, vychutnávam si tú prírodu, tie padajúce listie, vychutnávam si to, že mám za sebou ďalšiu sezónu úspešne, že mám kopu motorkových zážitkov a jednoducho mám chuť sa voziť jednoducho tak pomaly a vychutnávať si tú jazdu naplno. Toto je úplne geniálne ideálna motorka na niečo takéto. Úplne mi sadla. Absolútne ma nehnevalo, že na semafore zasvietila červená. Pekne som prišiel, zastavil som si a užíval som si tie okamihy. Čo sa týka posedu, ten je taký naháčovský, alebo ako by som to povedal, cruiserovský, alebo možno aj v tom retro ponímaní. To sedadlo je hodne nízko, vďaka tomu sa s tou motorkou takisto dobre manipuluje. A tento uhol toho kolena je takmer 90 stupňov, takže taký ako bežný, jak na mnohých motorkách. Nie je to vyslovene cruiserový s nohami vopred. Toto si mnohí takisto riešili, že či sa tu budú dať nejaké, že sa nedajú dať tie nohy vopred. Ja osobne nie som fanúšikom takéhoto posedu, čiže mne takýto posed vyslovene, že vyhovuje. Myslím si, že keď sa tu dajú nejaké padacie rámy a dajú sa tie predkopnuté stupačky niekde sem, tak bude možnosť si to vyložiť. Samozrejme, tie nohy už idú pomerne doširoka. To je taká individuálna záležitosť. Mne ale tento posed vyhovoval. Strašne som si teda užíval tú jazdu mestom. Strašne v tom Raine bola tá motorka veľmi jemnúčka reakcia na plyn a plynulé dávkovanie. Samozrejme, že som si chcel vyskúšať aj, aké to je trošku športovejšie jazde, takže som použil zlačitko mód a tam, ako viete, sú dobré tie módy ďalšie, okrem Rainu, sú Rock a Roll, takže som ju prepol do módu Rock a vydal som sa hneď do zákrut, ktoré tu poznám a na ktorých jazdím často a na takmer všetkých motorkách. Samozrejme, že toto nie je motorka, ktorú budem naháňať na hranu a budem brúsiť stupačky alebo kolena, určite, že nie. Napriek tomu nízko položené ťažisko, dobrý podvozok, stabilný,
dáva tej motorke veľmi dobrú stabilitu. Vzadu je 180 pneumatika šírka, čo je dosť na to, aby preniesla ten výkon, ale zároveň to nie je nejaká extrémne tlustá pneumatika, ktorá by zhoršovala to jazdenie v zákrutách. Vpredu je šírka 120, je to 19 a 16. Ale hlavne o tú šírku ide, ktorá dáva tej motorke krásnu schopnosť naklapania sa do tých zákrut. Tá mapa rok hneď zmení celú motorku z toho jemného plynulého záťahu. Konečne cítite tých 91 koní a hlavne tých 150 plus Nm. A to pridávanie je úplne, že tá reakcia je skoro okamžitá a strašne to zrýchľuje, strašne to ide hore. Využívate vlastne od tých 2000, 3000 otáčok ten výjazd zo zákruty, aj ten rozbeh zo semaforu. Všetko vás to nesmierne baví a nesmierne vás baví vlastne zažívať tú akceleráciu. Ten motor je riadny burlivák, zážitok je už ho len naštartovať. Vidíte, akými vibráciami sa prejaví. Má aj ten svoj typický boxer efekt, ktorý je tu ešte tým zdvihovým objemom taký mocnejší. Napriek tomu, ale za jazdy, tak ako som spomínal, tá jazda je veľmi hladká a plynulá. Za jazdy sa všetky tieto efekty stratia. Rovnako za jazdy sa stráti aj tá hmotnosť tej motorky. Toto nie je prvá ťažká veľká motorka, na ktorej som jazdil. A nie len BMW a iné značky to vedia jednoducho tí konštruktori spraviť tak, že tá ťažká motorka sa vynikajúco a veľmi dobre a ľahko ovláda a veľmi dobre a ľahko sa vedie aj do zákrut. A to je prípad aj R18. Nie je to len motorka na dlhé a rovné cesty na nejakú Route 66 v Amerike. Je to motorka, v ktorej si veľmi dobre zajazdíte aj teda v tých zákrutách spomínaných. Čo sa týka pohodlia, podvozok je nastavený príjemne, ani v meste som nemal pocit, že by bol tvrdý a tak ďalej. Na druhej strane, v tých zákrutách som z neho mal dostatočnú istotu z toho všetkého, čo sa deje. Ak to bola taká typická naša zaplátaná cesta, tak cítite, že idete cez tie záplaty, cítite, že tie vibrácie sa ku vám dostanú, ale máte aspoň od motorky perfektnú odozvu. Brzdy riešiť netreba, akurát som si trošku oddialil páčku, nastavil som si, tie páčky sú nastaviteľné, aby nezaberala, aby mne chodila až tak blízko k rukoveti, ale tie brzdy sú vynikajúco koncipované na túto motorku a bezproblémovo slúžia na jej spomalenie za akýchkoľvek situácií. Čo sa týka prevodovky, napriek tomu, že je to naozaj silný, mohutný, obrovský motor, tak prevodovka k nemu je naladená úplne perfektne, ovláda sa hračkársky. Jednoducho, tu na táto motorka má tieto plošiny, takže z tej plošiny sa pomerne ťažko dáva špička pod tú radičku. Takže je tu radenie systémom PETA špička. Chvíľku si na to človek musí zvyknúť, ale potom je to úplne bezproblémové. Spojka je tu antihopová, čo je určite super, je to ináč suchá spojka, ale má túto funkciu antihop, čo na túto veľkú motorku a navyše spojenú s kardanom je rozhodne výhoda. Keď som pri tej prevodovke, môžem ešte ukázať tú spiatočku. Je to inak tak vymyslené, aby sa nedalo nič spraviť zle. Musíme mať motorku naštartovanú. Teraz si viem vlastne touto páčkou prepnúť spiatočku. Tá sa na prístrojovej doske zostane blikať vlastne symbol R a potom tlačidlom štartera viem vlastne čúvať. Je to tu do takého mierneho kopčeka, takže vám to môžem ukázať. Vidíte, že to ide fakt akože rýchlo. Teraz samozrejme, ak sa snažím, nie je možné zaradiť tam ten prevodový stupeň a na to, aby som sa mohol pohnúť dopredu, musím vyradiť na prevodovke tú spiatočku a viem zaradiť rýchlosť a môžem sa posunúť dopredu. Samozrejme, keď mám rýchlosť, zase sa nedá zaradiť spiatočka. Je to jednoducho všetko ošetrené, aby ani náhodou tam nedošlo k nejakému konfliktu. Konštruktorom v BMW sa podľa mňa podaril mega kúsok. Postavili naozaj krásnu motorku s citom pre design, s citom pre retro, ktorá je perfektne ušitá do toho retro šatu, kde je schované všetko, čo schované má byť a na druhej strane je ukázané všetko to, čo má byť vidieť. Tá motorka je moderná, pritom vyzerá, ako by vypadla tej R5-ke, ako keby to bol jej priamy potomok. Tak, ako sa na ňu pozeráme, je to ten First Edition, máme tu toto sedlo, máme tu tie chromované doplnky, teda krytý hlav a predku. Tieto biele linky, to je všetko First Edition, ktorá sa ako prvá vlastne ponúka.
Avšak táto motorka je určená aj na to, aby si ju každý customizoval. Dá sa postaviť do retro štýlu a dá sa postaviť v rámci vrátania takého jednodielného retrosedadla a úplne ako solo motorka. Dá sa to kúpiť zadné sedlo s opierkou, iné riaditka, vyššie riaditka a dá sa z nej vlastne spraviť aj motorka pre dvojicu a dokonca aj na touring, na nejaké tie dlhšie výlety. Treba povedať, že samozrejme je to luxusná záležitosť a na to, aby si si takúto motorku zadovážil, budeš musieť trošku siahnuť možno aj na úspory. Cena tej motorky začína na 22 500 eur a plus samozrejme môžeš si potom dokúpiť mnohé z týchto doplnkov, ktoré som spomínal. Idem si ešte užívať tento nádherný deň a sedle tejto suprovej motorky. Týmto by som chcel poďakovať košickej firme Kamoto Bavaria, vďaka ktorej som tu, vďaka ktorej jazdím a vďaka ktorej sa vy pozeráte na toto video a samozrejme ako vždycky aj vám za to, že sledujete Motorrad.sk, že sledujete náš YouTube kanál. Tak vás pozdravujem z Košic, majte sa pekne. Čauko.